Svojím návrhom na obnovu vlakovej stanice v Nitre zaujal mesto aj železnice. 19-ročný maturant vytvoril architektonickú štúdiu. Opravu historickej budovy a stavbu nových častí vyčíslil na 6,5 milióna eur. Stanica je v zlom technickom stave. Táto časť sa asanuje, aby mohol vzniknúť podchod, aby sa mohli ľudia dostať na mestskú dopravu do mesta. S projektom modernizácie vlakovej stanice v Nitre Milan na maturite úspel na výbornú, ocenil ho aj hlavný architekt mesta. Dokumentácia zahrňuje architektonickú štúdiu a šťastie aj technické výkresy budovu riadenia dopravy, čo je budova pre zamestnancov železníc a objekt terminálu, to je tzv. Tá prístavba, kde sa nachádzajú priestory pre cestujúcich ako čakáreň, verejné toalety, kaviareň. Zachoval aj tú historickú budovu a vlastne riešil potom len prístavbu tých terminálov, takže ten jeho projekt je aj preto pre mňa veľmi zaujímavý a inovatívny. Maturitný projekt stál Milana veľa voľného času pod odborným vedením, na tom robil od septembra minulého roka. Technické podklady mu poskytli železnice. Je to veľa hodín konzultácie naviac. Železnice veľmi dobre zareagovali a povedali, že sa im to veľmi páči a my tak veríme, že ich to tak nakopne, aby ozaj nám túto stanicu prebudovali. Hoci Nitra nie je na hlavnej železničnej trati chátrajúcou stanicou, denne prejdú stovky cestujúcich. Hrozné. Mohlo by to vyzerať lepšie, samozrejme vec. No, lebo to Nitra na také veľké mesto. Železnice podpísali s mestom memorandum o oprave stanice pred 10 rokmi. Zatiaľ opravili vstupnú halu, v ktorej predčasom odpadol kus omietky. Aktuálne železnice pripravujú verejné obstarávanie na zhotoviteľa projektovej dokumentácie na obnovu stanice. Nevylučujú, že v budúcnosti úspešného maturanta z Nitry oslovia. Miroslav Liko, Slovenská televízia.